A je celková koncepcia vízie Slovenska, že Slovensko bude mať priveľa dôchodcov. Ja sa na to opýtam, ja som dôchodca. A mám pocit, že moje deti a vnúčatá sú radi, že ma majú. Prečo štát mi má vytýkať, že som sa dožil a že mi musí platiť dôchodok? Ja som si na to zarobil. Čiže brať sociálnu politiku takto, akože to je pomer dôchodcov a produktívnych ľudí, je chyba v jeho jadre. To jadro je v tom, že vždycky bol zachovaný pomer dôchodcov, novonarodených a ekonomicky aktívnych. Ak štát donútil 400 tisíc ľudí k sociálnej emigrácii, tak nemôže hovoriť o veľa dôchodcoch, musí hovoriť o nezvládnutí funkcie zamestnanosti na svojom území. 400 tisíc ľudí dal vzdelanie, 400 tisíc ľudí môže vykonávať produktívnu prácu, pre iné štáty zahraničia môže pracovať doma, lebo nemajú šancu. Vykláčaní sú najmä mladí ľudia. Polovica mladých ľudí po skončení vzdelania má perspektívu odchodu zo štátu. Tak buď sa táto vec bude riešiť ako prioritná, alebo bude mať dopady sociálne k smerom k sociálnej skladbe obyvateľstva, vekovej hranici, bude mať dopady sociálne aj k tomu, že stredná vrstva obyvateľstva sa oslabuje, preto sú protesty lekárov, protesty učiteľov, to všetci patria k strednej vrstve a ich príjmy a ich schopnosti a danosti by mali byť v spoločnosti rozhodujúce a nie sú, lebo sa ochudobňuje aj počtom, aj ekonomickou silou, aj politickým vplyvom táto skupina. A treba tento problém riešiť ako kardinálny. Prijať model európskej politiky, ktorá je v sociálnej oblasti, znamená prijať model vymierajúcej Európy. To, čo tam niektorí vnúcujú, že dobre, tak doplníme zo zahraničí. No ale doplniť môžeš inou kultúrou, vštiepením vnútorným na skupiny, na náboženstva. Môžeš vtiepiť s tým, že bude silnejšia populácia, silnejší nárast tých ľudí. A to nám nemôže nikto nariadovať. U nás je 13 menší, sú tu rôzne náboženstva, skonsolidovaný štát a žijeme spolu. Nepotrebujeme vnášať cudzie prvky do tohoto systému, o ktorých vieme, že ich ešte žiadny štát nezvládol. Bol som vo Francúzsku a pýtal sa na to, kto nám vyzerá. Povedali mi, v mešitách je viacej ľudí ako v katolíckych kostoloch. Sila veľká, vplyv veľký, začína to všetkým, prichádzajú chlapi, potrebujú baby. Keď príde chlap, dostane občianstvo, chce za sebou pritiahnuť celú svoju rodinu. Pozeral som minulý rok, nie tento rok, v nemeckej televízii, kde jeden Arab ďakoval nemeckej vláde za to, že mu dala občianstvo, hovorí, a konečne si môžem pozvať svoju rodinu. A pýtali sa, kto to je vymenoval, 34 ľudí. 1x34. Čiže to je, nie je neznášanlivosť. Ale treba povedať, že každý štát mimo zodpovedať za svojich občanov na svojom území. A v dobe, keď nevieme zamestnať vlastných, priberať ďalších, odsudzovať ich na dávky, na nezamestnanosť, na prípravu jazyka, prípravu odbornosti sú ďalšie náklady, ktoré celkom znieť nevieme.